Výška rovnobežníka je vzdialenosť rovnobežných priamok, na ktorých ležia protilahlé strany rovnobežníka. Narisovala som dve dvojice rovnobežných priamok, jedna a druhá. Na týchto priamkách ležia strany rovnobežníka A, B, C, D. Vzdialenosť meriame vždy na kolmici, preto narysujem kolmicu na stranu AB. Priesečník zo stranou AB bude X a priesečník zo stranou CD Y. Dĺžka úsečky XY je veľkosť výšky na stranu A. Toto bude výška na stranu A. Postupujem rovnako. Narysujem kolmicu na stranu BC. Priesečník kolmice zo so stranou BC bude K a priesečník AD a kolmice bude L. Potom Dĺžka úsečky KL sa rovná veľkosti výšky na stranu B. Úsečku KL označíme výška na stranu B. Každý rovnobežník má dve výšky. Výšku na stranu A a výšku na stranu B. Aké vlastnosti majú výšky štvorca, obdĺžnika, kosoštvorca a kosodĺžnika? Pretože strany štvorca sú na seba kolme, tak platí, že strana BC je vlastne výškou na stranu A a strana CD je vlastne výškou na stranu B. Čiže môžeme napísať, že výška na stranu A má rovnakú dĺžku ako výška na stranu B a to je taká istá dĺžka ako dĺžka strany A. Veľmi podobne v obdĺžniku. Strany obdĺžnika sú na seba kolmé, takže platí že strana BC je výškou na stranu A a strana AB je výškou na stranu B. Môžem napísať, výška na stranu A má rovnakú dĺžku ako strana B a výška na stranu B má rovnakú dĺžku ako strana A. Ale už v prípade kosoštvorca vidím, že viem narysovať výšku na stranu A, výšku na stranu B. Sú to iné úsečky ako strany, a v prípade kosoštvorca platí, výška na stranu A má rovnakú dĺžku ako výška na stranu B. No a v prípade kosodložníka neviem povedať nič špeciálne. Toto je výška na stranu A, toto je výška na stranu B.